ladené v istých špecifických frekvenciách tak, aby na isté špecifické frekvencie, ktorými sme ladení aj my, v rámci toho nášho hologramu, nášho toho prijatého fyzického, energetického tela, aby oni mohli s ním interagovať, aby mohli tomuto telu dodávať tú energiu, ktorú sme stratili tým, že sa dostávame do energetického šumu, že sa dostávame do energetického smogu, že pijeme to, čo pijeme, jeme to, čo jeme, kopec potravín s obrovským množstvom vitamínov E, to poznáte, E200, E205, E300, 302, 303, 304. To máte ten veľký zoznam vitamínov E napísaných na tých potravinách tým malým písmom. Na to potrebujete pomaly mikroskop, aby ste videli, že koľko tých Ečiek tam zbaštíme. To, akým spôsobom žijeme, ako vytvárame interakcie, ako sme modifikovaní spoločnosťou negatívne, aby sme si vytvárali čo najviac negatívnych vtorzných polí, aby sme odovzdávali informáciu viny svojmu okoliu a tak obviňovaní a obviňujúci, aby sme boli slabší, aby sme sa stali tak obeťou systému, ktorý nás potom bude kvázi zachraňovať. Nechcem tu hovoriť o tom mojom vzťahu ku spoločnosti, ku spoločenským zriadeniam, ku stranám a podobne, ale to s tým súvisí, keď to človek pochopí, zrazu zistí, že nie je od toho závislý, že ich nepotrebuje. My nepotrebujeme bankárov, my nepotrebujeme štátnikov, politikov, my nepotrebujeme nič z toho, pretože vieme žiť kvalitne, krásne a veľa kvalitnejšie práve vtedy, keď sme bez nich, keď nie sme s nimi v interakcii, keď žijeme seba, svoj vlastný život a keď tú svoju energiu pozitívnym myslením naladíme čo najpozitívnejšie. V tom momente vyžarujeme pozitívnu energiu okolo seba a naladíme celý priestor okolo seba pozitívne. A to je to, čomu hovoríme láska. Pozitívna energia navinutá na torzné vlny, na torzné polia sú vlastne energiou lásky. Mnohí ľudia tomu hovoria, ale proste ako keby sa báli toho temného, to temné treba prijať takisto, pretože bez toho temného by sa tá láska nemohla v plnej miere prejaviť. Takže, ak to teda zoberieme z tohto hľadiska, môžeme povedať, že vlastne to, čo robíme aj z hľadiska terapie, ak robíme nejakú terapiu komukoľvek, už tým, že sa ho dotkneme, už tým ho pôsobíme terapeuticky. Vstupujeme do jeho energetického poľa, ak tam vstupujeme pozitívne, už harmonizujeme celé jeho biopole. Je to tak, je to o tom. Ak teda vieme použiť aj iný dotyk, než ten dotyk, o ktorom spieval Miller v tej pesničke Vyletela pesť, čo spieval, ak teda vieme tento dotyk použiť aj inak, vylepšujeme, zlepšujeme celý energetický stav svojho okolia. Ľudia, ktorí chodia ku mne na terapie, už ich obmedzujem na oveľa menšie množstvo, ako som to robil, ako som ich mal predtým, tak títo ľudia hovoria, chodím sa naladiť, chodím si dobiť baterky. Oni idú na to, že im mám rozmasírovať nejakú gelózu, že mám im čosi uvoľniť, nejaký blok, ktorý im vyvolá bolestivé pocity, ale prídu sa naladiť a po mesiaci prídu znovu, prišiel som dobiť baterky. Pretože toto je vyslovene dobíjanie batériek, tých batériek, ktoré my tak ľahko vybijeme našich životom. To, že tieto poznatky tu existovali, že ich mali naše predchádzajúce predošlé generácie a že my vlastne objavujeme Ameriku, to je zrejme aj z mnohých artefaktov, ktoré tu existujú, proste uchovali sa na rôznych územiach tohto sveta. Všetky civilizácie, ktoré doteraz tu existovali, všetky tieto civilizácie s týmto energoinformačným svetom pracovali a pracovali s ním vedomo. Pracovali s ním s tým, že oni vedeli, že ten svet je inak organizovaný, než sme my boli na základe tých materialistických newtonovsko-karteziánskych postulátov učení. Proste oni poznali ten svet toho veľkého spojenia. To je úžasné na tom. To je fantastické, že my dnes objavujeme na týchto starých maľbách, starých spisoch veci, ktoré potvrdzuje absolútne kvantová fyzika. A povedzme, filozofia Tao je filozofiou kvantovej fyziky, je filozofiou energoinformačného poľa. Rozumiete? To je úžasné. Objavovali sme rôzne systémy, objavovali sme tu napríklad na tomto prvom obrázku. Máte možnosť vidieť zo starého Egypta, to je relief, ktorý sa tam nachádza. Na tomto reliefe je premalovaný teda na papíru. Na tomto reliefe dvaja tmaví chlapci
pomáhajú dvom svetlým chlapcom tým, že im masírujú určité časti tela. Ak sa pozriete, ak sa teda trošku vyznáte v tom, tak vidíte, že tam vľavo, tam ten zrejme rieši nejaké migrenózne stavy alebo stavy s pamäťou toho svetlého chlapíka, pretože zrejme má nejaký taký problém. Masíruje mu palec ruky. Na palci ruky sa nachádza mozgovňa. Na palci ruky sa nachádza hypofýza, epifýza, tam sa nachádzajú nosové dutiny a všetko to, čo máme tu hore v tejto oblasti kompútra a okolo kompútra, teda okolo našej hlavy, okolo nášho mozgu. Takže dávam mu do poriadku hlavu. Pritom ten chlapík si drží ešte ruku pod pazuchou v mieste, kde vstupuje meridián srdca, vonkajší beh vstupuje dovnútra, to znamená, že zrejme si má harmonizovať, počas tejto terapie si má harmonizovať srdce, jeden i druhý, aby zlepšili, povedzme, tok krvi, aby si zlepšili kondíciu srdcocievneho systému. Tomu druhému zrejme dáva do poriadku ten chlapík krčnú chrbticu, má asi problém nejaký s krčnou chrbticou, bolí ho hlava a tak mu zobral a masíruje mu oblasť krčnej chrbtice. Na palci, dolu pod brúškom palca je oblasť, ktorá zodpovedá práve krčnej chrbtici. To znamená, že vidíme, a je to pri tom obrázok, ktorý má vyše 3,5 tisíca rokov. Alebo teda ten pôvodný relief. Oni to vedeli už vtedy. Nebolo to pre nich nič neznáme. Povrch tela, teda tak ako sme povedali, je vlastne plošným spojom. Veľkým, obrovským plošným spojom, na ktorom sa odráža komplet celý organizmus. Kondícia všetkých vnútorných orgánov sa nám odráža nejakým spôsobom na povrchu tela. My keď pôsobíme tento povrch tela a je jedno, či to urobíme dotykom, pohľadením, pichnutím ihly, priložením kameňa, zohrievaním moxov, cigaretov, či akýmkoľvek spôsobom, je absolútne jedno, ktorý spôsob si vyberieme, pretože vyberieme si ten, ktorý je nám najvlastnejší, s tým, s ktorým sa my vieme stotožniť. Pôsobiac teda na tieto oblasti, na tieto zóny, na tieto body, spôsobíme to, že do toho holografického obrazu tela, ktorý sa premieta aj na povrchu, vstupujeme, ako keby sme vstupovali priamo do orgánov. Občas sa stane, že sa ma opýtajú niektoré klientky, keď im chodím, povedzme, po nohe a prejdem touto stranou chodidla okolo vnútorného vonkajšieho členka, že a čo vy to teraz robíte? Lebo pri tom vnútornom členku to zvyčajne trošku boli. Hovorím, nič si nerobte, akorát tam prechádzam chodidlami a teraz vám hladím maternicu. No tak je to pre tých ľudí na jednej strane trošku šok, ale potom pochopia, že vlastne o čo ide. Hovorím, o tom je reflexológia. O tom je reflexológia, ktorá hovorí, že ak sa dotknete istej časti chodidla, ruky, tela, hlavy, tváre, zubov, okolia zubov, pretože na ďasnách máme body, ktoré sú reflexne a meridiánovo spojené s vnútornými orgánmi. Teda ak sa dotkneme týchto bodov, ak ich budeme nejakým spôsobom atakovať, rozbehneme procesy, energetické procesy, rozbehnú sa tie víry energie, tie víry stočenia, torzie, sa rozbehnú takým spôsobom, že začnú harmonizovať tento organizmus. To je vlastne principiálne akýmsi základom celej tejto našej terapie. Teda my nevstupujeme do orgánov tým, že by sme išli a rozrezali to telo a vstúpili a začali masírovať to srdce, začali masírovať ten žalúdok. Nám stačí, keď vstúpime do tohto informačného poľa, ktoré sa prejavuje na povrchu tela práve týmito zónami a bodmi, a keď budeme tieto zóny a body atakovať dotykom alebo akýmkoľvek iným spôsobom. Poznali to starí Číňania, poznali to starí Egypťania, poznali to starí Indovia, poznali to všetky kultúry, a dokonca si dovolím tvrdiť, že poznali to aj naši predkovia. Poznali to, ale v dôsledku vývinu filozofie a vôbec celej kultúry z Európy, v dôsledku toho, že sem vstúpila ideológia, ktorá postupne, aj keď pozor, učiteľ lásky, ktorý tu nastúpil na začiatku a túto ideológiu, ako keby vytvorili základy, on vôbec nemienil z nej vytvoriť to, čo sme z nej vytvorili my a čo z nej vytvorili tie nasledujúce generácie, ale začali sme si tabuizovať ľudské telo. Vytvorili sme si z telesného dotyku tabu. Dotýkať sa môžeme jedne v intimných chvíľach, dotýkať sa snad môžu ešte matky svojich detí, ale to je všetko.